to množstvo miasa je všetko väčšie odvalo a ja som jemu skoro zridoval s autom do jedného okna v Kamiencu. Tu a zo Biepševile v nakladže. A to auto je sa uzbilo a ja nejsem jace mu reagovať a lenkovať. A to auto je celilo tam do toho okna. Tak som sa ja pravil konc, ja tam niečo inak činč, to je nie všetko podľabu, keď sa to miasto pon skladovalo a když to zade za zapojšanka nakladžené odvalo a to je jedna aksa. A když to pon ze svahu neho praje bylo, pon je to vězo to množstvo to miasa, to auto uzbilo zade a pon to neho jace reagovalo, no. A da som se apon staral, da som ja celé väčšie a češie auto mieć. A to беше pon skončný en Volga, a to ešte en čorné, a to miach mo v celom okresu jenož dvejoch. Ja miach jen, a partajný sekretár v Kamiencu ja tež jen miel. A to dobro je bylo, když jsem já do Kamienca šel, jsem já všetce měl svobodnou jezbu. Všužem, když policaj stál, jo mi on svobodně zruchtoval, a když já nimo byl, on spoznal, že on to neví. To jen týmu nešto dobro z toho mít.